Študovali na Slovensku, záverečné skúšky však robili na Kréte. Že grécky ostrov nie je iba miestom oddychu, o tom sa mohlo presvedčiť 20 študentov zo Slovenska. Špeciality stredomorskej kuchyne tak už vedia pripraviť aj v Trebišove. Sú to už 4 roky, čo spolupracujeme so slovenskými školami a ich študentmi. Zvykneme to robiť, pretože sú veľmi dobrí. Sú veľmi milí, vo svojej práci dôkladní a čistotní. Majú všetko, čo potrebujeme. Záverečným skúškam predchádzala 4-mesačná príprava na gréckom ostrove. 20 študentov si tak mohlo dôkladne pričuchnúť k stredomorskej kuchyni. Nebolo to však vôbec jednoduché, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. So študentmi som bol veľmi spokojný. Musíme si priznať, že grécka kuchyňa je o čosi komplikovanejšia ako tá vaša, takže museli aj oni na sebe viac pracovať. Ako to už na takýchto pobytoch býva, prax sa nezískavala len v kuchyni, ale aj mimo nej. Získal som neuveriteľné množstvo skúseností a spoznal som veľa nových ľudí, veľa zážitkov som tu mal. Som veľmi rád, lebo som prišiel na Kretu. Tu som sa naučil veľa vecí, napríklad jazyk. Gréci si slovenských študentov veľmi pochvaľujú, majú veľmi dobrú povahu, radi robia svoju prácu a sú vždy usmievaví.